Čaute ľudia, ja nám ešte raz z isto odberateľov, bola to moja vec a teraz môj cieľ, môj sen. Dneska budeme robiť taký špeciál, že budeme hrať Minecraft. Pozriem vám tvár moju, tu face, nie, tu som, ahojte. Hrajeme Minecraft, vám teraz ukážem aký Minecraft. Tento tu Minecraft dnes hrajeme, takže ideme na to. Ideme. Ja som aj hral, som tu začal robiť dom. Pozrite, tu som začal robiť dom. A tu zombík. Čo? Hoďte, ne? Čo? Chcel si do mňa ísť? Chcel? Ha! Si od neho, a keď zabijete zombíka, tak si od neho neberte to meso, lebo to je zombie a to vás môže zabiť v Minecrafte. Takže vám ukážem, ako vyzerajú moje domy. Tu je môj prvý dom. Hej, a tu som si zasadil strom. Tu som si zasadil, tu mám také menšie tu, takú tú, viete, takú tú plochu, čo má skoro každý. Teraz tu. No akože som to robil aj dlho, som si to včera večer stiahol. Včera som bol asi 3 hodiny, neviem komu. Dobre, tu mám dyňu, mám sedačky, 2 postele i jednu poču si dám do toho domu. Mám ukážem ešte do akého, tu mám dve také tie veci, aj to si dám do druhého domu. Je to tu. Keď tu pôjdeme, tak tu mi rastie strom, ktorý ešte nedorastol. Tu mám takú záhradu. A proste ešte nejaké tie sedačky, také veci pôjdu do toho druhého domu, lebo keby náhodou, že by som niekam išiel, aby sa mi zrutil, že dom, tak to by bol problém. Vážne by treba. Ale to by sa niečo náhodou stalo. Takže, musím dneska dostávať tu domu môj. Takže tak to vyzerá zatiaľ. Strecha ešte nie je hotová. Ale chcel by som proste to je tam z tej streche. Počkajte. Tak, potom tu mám takú menšiu záhradku ľudia. Tu, proste tento dom som vám ukazoval, ale tento by som chcel dneska urobiť. Musíme ísť narúbať drevo a ho proste, aby sme mohli stavať. To sú moje stromy, ktoré som ja dal. Takže ja si ich môžem brať, to nie je, že som ho zobral nejakého súkromného lesa, teraz ich tu kradnem a potom niekomu nahlasíte, že to sú moje stromy, moje. To ja som hľadal tie stromy. Jo! Ideme tu dole, lebo tu som si dal strom. To keď niečo rozhodne, ktoré to je mama, že sa stáva tak. Poďme mi. Oca budem tati páňa. Ako sa to robí? Hop. Máme 11 a vraj, že sa dá z 11. A jablko. Komu, čo tu robí jablko? Komu? Čo tam robilo jablko? Reálne. Dám si. Dobre, už začína byť aj večer, takže ešte rýchlo idem do toho svojho normálneho domu, čo tu mám. Zatvorím.
Počkajte si rýchlo z toho dreva urobím. Tu. 44, to je dobré. Nie. To bola reklama, takže tam nič. Ideme spať. Pokiaľ spíme, dajte like, odruž sme mali 15 odberateľov. A natočím car parking. Nemáme 15 odberateľov. Už iba 5 odberateľov, máme 15. To je bomba, keď budeme mať 15. Dobre, ideme robiť strechu, jak som hovoril. Lebo ja som tu ešte musel robiť takúto za mnou, tam boli také tie diery a som chcel pôvodne robiť garáž, ale proste nechcel z toho robiť garáž. Takže som tu urobil také menšie okná, nech sa tu vetra, potom bude dusno. Hej, sme v Minecrafte, ale to považujem ako za reálny Minecraft, či je za reálny život. Takže ktorým budete v komentároch hejtiť. Dobre. Strechu máme hotovú a teraz ideme zobrať veci, ktoré mi treba. Tu dám toto tu. Pracovný stôl, tu si dám pracovný stôl. Idem si brať čestku. A sedačku, mám koženáku. To tu a jednu posteľ. A jednu táto čestku. Tu. Dobre. Takže teraz najskôr posteľ mám. Teraz keby všetky tu dám všetky veci. Tu mám doplnky také veci. Tu si dám tie veci. Počkajte sa, musím si dám tu. Si dám toto si dám tu. Toto. Tu. Alebo tu. Ale reklama. Zase bola reklama. Musím vás tu naspäť už. Dobre. Tu jednu častku. Koľko tu mám tejto častke, mám kopec veci. Dobre. Ideme toto hodne, dáme tam častku aj také tie veci. Musím dať tohoto tu dole, lebo musím mať potravu, takže dobre. Á, tu úplne už. Dobre, tu. Tu by som potom chcel urobiť schody. Hore. Dobre. Počkajte. Musíme ísť teraz naspäť, lebo treba mi zobrať si čestku, lebo som dal tam na tom všetky veci. A budeme urobiť veľa dielov z Minecraftov, takže sa tešte. Som robil už jeden čort, kde som hovoril, musíte tešiť, že budem robiť Minecraft. Takže som to aj to dodržal, že som povedal, že budem robiť Minecraft video. A som to aj dodržal. Teraz. Bude rásť strom. Tu. Vidíte? Vám ukážem. Tu. Kto mi tu zobral? Čo sa tu stalo s tým stromom? Ak som ešte teraz vedel, že tu bol normálny strom. Normálny. Nechápem, čo sa deje v tomto Minecraft svete. Nechápem reálne. Dobre. Čestku sa dám tu. Nejaké tie veci, ktoré mi netreba, si dám tu. Alebo... Počujete tie divné zvuky, ani mňa sa nepýtajte, čo sú to za zvuky divné. Lebo ja sám neviem.
Dobre, už tam nemám miesto, takže ja som si zaplnil všetko, čo som mal mať. Som si tam zaplnil celú čestku. To je, ono sa to po slovensky volá trúhlica. To je trúhlica po slovensky. Počujem nejaké zvuky divné. A víš, že... Toto si dám veci. To je to meso, ktoré som vám hovoril, že to je zombie meso, to môže zabiť. Dobre. Pýtam tieto veci. Tak. Dobre. Ešte nemôžem zabudnúť na posteľ. Posteľ tu. Posteľ mám. Dám tu tak do rohu. Tak. A chcel by som teraz by som chcel si uloviť nejaké... tu je. Čakajte. On vybuchne. On zabil. Táto som teraz dobre vychytal, kamo. Fajne. Urobíme meč. Fajné. Ideme do domu. Kebyže tu mám druhý dom, iba kúsok, to je dokonca vedľa. Tu sa môžeš pozrieť z výhľadu na ten môj dom. Takže. Teraz si urobíme meč, myslím, som si chcel robiť. Nie, zas. Stále keď otvorím tú truhlicu, tak stále mi ide reklama. Tu mám tam životy, dám tak, aby si videli moje životy. Mám si jablčko. Ňam. Nie. To tu, a to mi treba... Mám meč. Urobili sme si úspečne, mi napíšte komentáře. Úspešne meč. Tu je meč. Kamenný meč. Ne nejaké zvieratko, musím ho zabiť, lebo musím nejakú potravu nájsť. Kde sorry? A z druhého razu už dolu ideš. No, teraz musím hľadať. Prepáč, že som niekoľkom nabadal, ale fakt musím kúkať tu na obrazovku, aby som videl, kde... Aha, počkaj. Koníka zvoň. Nie, to nechá na pokoji, toho ne... Tam je krava. My ich musím dať dole teraz. Prepáč. Fakt. No dobre, nebudem to opakovať. Dobre, to je nič. Máme nejaké vecičky. Aha, tu. Horí. Ale si neberte nikdy od tejto tu bielej sliepky, lebo ono to môže byť zombíkové. Ja som to už raz skúšal, vám hovorím. Si neberte. Ale to je. Sa ideme trochu skúpať. Idem sa trochu okúpať. Inak vám ešte ukážem moju loď, lebo som si ešte urobil loď. Ktorá sa neviem nikde nachádza. No tu není. Si pamätám, že tu ešte bola. Aha, tam je.
Iba som zmyslel, že to je na druhom. Prepáčte, som to zakryl. Tu je. No, loď. On je povázna, vám ukážem. Tak, chcem ísť na ňu. Fajne. Dobre, už začína byť večer a už asi aj idem. Počkajte. Môžeme vystúpiť. Musím to rozvíjať, čo zoberiem to sebou, to nechám, asi musím rýchlo pohnúť, bude večera. Môžu prísť hlavne zombíci, potom ešte creeper, ktorý sa zapalí a vybuchne. Taký zelený trasti videli, jak vybuchol. Nie? Bolo dobre, takže si musím pohnúť. Ktoré bude... Tento je bližšie. Bližšie je ten dom. Ideme spať. Už druhý raz spíme v tomto videu, ale mi video ide 16 minút. Takže musíme ďalej hľadať potravu a... Čo tu je? Počujem. A tu sú. Hej. Kam oni? Takto vyratujeme, si ho neberšie, ono je otravené, ono vás môže zabiť. A tu je. Počkajte, si idem nejaké meso odložiť a ja tu rýchlo pôjdem. Si odložím nejaké loď. Meso. Si odložím také tie veci, ktoré mi... Toto si nechám. Toto sem. Nie, to netreba. Treba toto sem. Nie. Sem. A ja zase rekla... Kde som vás dal? Počkaj. Bolo vidno životy. Tak. Ideme naspäť. Hotovo. Ja som musel cez dvere, že som to dlho. To jedno. Som si odložil. Počkaj, raňajky si budem dávať. Ale musím si pohnúť. Tu bolo. Dobre. A tu... Tu zase. Tu. Aha, tam je. Ona išla do môjho domu. Ona išla cez okno. Aj. Pre srdiečko pár. Išla do môjho domu. Tu je. A tu je. Idem preč do môjho domu, toho creepera. Poď. A tu. Vybuchni. A dávajte zbodrať na creepera, bo on môže takto vybuchnúť. Ten creeper takto vyzerá. Aha, tam je. Tu je. Krava. Ja som nechal dvere otvorené. To som blbec. Môžem nechať dvere otvorené reálne. Dúfam, že tu nič nestalo. To kto? Ty čo si tu prišiel na moju záhradu? Ty hej. Chodím, vypadni. Oni, akože prepáčte, ich robím, a oni prišli na moju záhradu. Tu si urobím záhradu, oni tu prídu. Takže daj mi to na jedenie. To je toto nejedzte. No nevidíte, počkať, toto si zoberiem pre istotu. Pre istotu si to zoberiem, lebo to sa môže hodiť. To je všetko asi. A zase reklama pre istotu.
A každý deň mám robiť 30 minút video Minecraft. A tu mám. To si dám. Tak. Aby som si aspoň trochu dal tie vypadnenie. Dobre, tu. Teraz si tu dám nejaké veci do inventáru. Zoberiem si jednu meso. Si ho chcem dať, lebo fakt už mám iba jedno a chcem mať vždy plné. Nikdy nevieš, kedy ti dám naspäť. Dobre. A tu je to zombie meso. Keď ho zoberiem, tak si ho dám preč. A tu je. Keď ti zoberiem. A tam je ešte, prosím, tu je. Vidíte? Nestoj. Hori. Tu je. Až dve dokonca. A tam je ovočka. Tak aj dám tu iba, už nebudem, lebo už mám veľa a veľa mi ani netreba. Už mám. Idem sa skúpať. Idem sa okúpiť. Idem sa umyť. Ja si ľudí dneska bude iba tak 22.50. No celý do toho zajte. Čus.